Aké sú úplné základy demokratickej spoločnosti? Poďme si to v krátkosti rozobrať. Demokracia? Zindabad. Tento pokrik znamená jednoducho, nech žije demokracia. My, ľudia, sme zdrojom všetkej moci. Všetko sa začína práve pri nás. No a túto moc organizujeme cez inštitúcie. Tie nám majú slúžiť, nie nad nami vládnuť. Súdnictvo, vláda či verejné služby, práve tie vytvárajú v spoločnosti potrebnú stabilitu. A tu je kľúčový bod. Autorita je zodpovednosť, nie nejaké vlastníctvo. Jej úlohou je slúžiť. Kedy sa ale táto dôvera môže narušiť? Stane sa to, keď líder uverí, že on je zákon. Zodpovednosť sa vtedy mení na vlastníctvo. Našťastie systém má poistku, taký firewall. Sú ním nezávislé inštitúcie. Práve oni slúžia ako mantinely. Majú krotiť moc a chrániť systém pred egom a rôznymi tlakmi. Zdravý systém musí fungovať cez zákon, jasné postupy, nezávislosť a férovosť. A výsledok? Naše spoločné zdroje sa nám vracajú v podobe spravodlivosti, zdravia či vzdelania. Všetko je to o rovnováhe, o vzťahu medzi tromi kľúčovými prvkami. Je to jednoduché. Verejnosť dáva legitimitu, inštitúcie stabilitu a autorita vykonáva svoju zodpovednosť. No keď sa táto rovnováha naruší, systém sa dostáva pod tlak a ukazujú sa problémy. Sú dve cesty k zlyhaniu. Keď si autorita privlastní moc, alebo keď dav chce súdiť. Princíp je vlastne jednoduchý. Udržať rovnováhu, udržať systém funkčný a myslieť na ľudí. Takže si to zopakujme. Verejnosť je zdroj, inštitúcie systém a autorita je zodpovednosť, nikdy nie vlastníctvo. Demokracia, zindabad, nech žije demokracia.